Ak si obchodník a robíš ponuku, začínaj najvyššími cenami. Tým, že potom môžeš spraviť ústupok, využívaš zároveň princíp reciprocity. Ak si predajca domov, začínaj ľuďom ukazovať ako prvé domy tie najškarečšie. Ak sa im zapáčia, OK. Ak nie, ten, ktorý im ukážeš potom a je naozaj pekný, sa im bude páčiť ešte viac. Ak máš 2 správy, začínaj tou zlou. Viem, niekto by sa ťa mohol potom to snažiť presvedčiť. To je manipulatívne. Ale ver mi, hovorí ti to len preto, lebo ťa chce zmanipulovať on sám. Či je niečo etické alebo nie, záleží vždy na tom, aký je tvoj zámer. Čo mi pripomína ďalší úžasný experiment. Ak od nás niekto chce, aby sme preňho niečo spravili, náš mozog reaguje otázkou prečo. Hľadáme príčinu. Prečo by som to mal spraviť? Potrebujeme dôvod, inak sa cítime hlúpo. A my sa nechceme cítiť hlúpo však. Takže, aby sme predišli tomuto pocitu, vždy chceme mať istotu, že si vieme svoje správanie vysvetliť. Zaujímavé však je, že až prekvapujúco často nám na to, aby sme niečo spravili, stačí fakt, že nejaká príčina existuje. Bez toho, aby sme ju skúmali. A tu vstupuje do hry magické slovo. Slovo, v ktorom je ukrytá veta. Áno, toto má svoj dôvod. A aké je to slovo? Pretože. Ellen Langerová je v súčasnosti 67-ročná profesorka psychológie na Harvarde, ktorá celý život študuje témy ako ilúzia kontroly, starnutie a procesy rozhodovania a práve v jednom zo svojich experimentov na tému rozhodovania zistila prevratný fakt. Podstatou tohoto pokusu bolo zistiť, ako budú ľudia reagovať na rovnakú požiadavku pri rozličných formuláciách. Požiadavka bola stále tá istá. Predbehnúť sa v rade na kopírovanie. Prvá formulácia bola: prepáčte, mám 5 strán. Mohol by som použiť kopírku, pretože sa ponáhľam. Môj osobný predpoklad je, že každý sa ponáhľa. Každopádne, s touto vetou pred seba výskumníka pustilo 94% ľudí. Ak požiadal o to isté, ale neudal dôvod a nepoužil slovo pretože, pustilo ho len 60%, čo je podľa mňa aj tak celkom slušné. Každopádne, čo myslíš? Koľko ľudí mu dalo prednosť, keď povedal, a toto je doslovná formulácia: prepáčte, mám 5 strán. Mohol by som použiť kopírku, pretože si potrebujem spraviť pár kópií. Áno, všimol si správne. V tejto formulácii neexistuje skutočný dôvod. Napriek tomu ho pustilo pred seba 93% ľudí. Iba vďaka slovu pretože. Takto skonštruovaná veta jednoducho zapadá do schémy nášho očakávania, do našich vzorcov myslenia a z toho dôvodu obchádza kritický faktor, ktorý by nás bez tohto slova upozorňoval: hej človeče, ideš robiť niečo len preto, že ti to niekto povedal? Necháš sa tak ľahko zmanipulovať? Samozrejme, ani pretože nie je magická pilulka. A čím väčšia je požiadavka, tým viac je dôvod podrobený skúmaniu. Keď sa tento experiment robil s 20 papiermi, nielen, že to nevyšlo, avšak naopak ľudia boli ešte dokonca naštvaní. Každopádne, napriek tomu má toto slovo na človeka obrovský vplyv. A ak je podaný dôvod rozumný, tak obyčajné pretože nám zaistí vstup do mysle druhých ľudí. Prinúti ich, aby nás počúvali a aby začali premýšľať nad tým, čo od nich chceme.
created using Powtoon.